Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python. Využívam pri tom knihu Anina Belana. V minulej lekcii sme si ukázali, že keď použijeme takúto postupnosť príkazov, tak na ten zoznam A ukazujú dve premenné Ačko a aj Bčko. Takže keď zmeníme v tom zozname prvok s indexom 1, tak táto zmena sa prejaví aj v Ačku, aj v Bčku. Ak by sme chceli iné správanie, to znamená, že by sme znova mali ten istý zoznam v Bčku, ale tieto dva zoznamy budú nezávislé, budú obsahovať rovnaké prvky, ale budú nezávislé, tak urobíme to nasledovne. Použijeme tento riadok. Nepriradíme do Bčka jednoducho Ačko, ale použijeme funkciu list. Táto funkcia list zabezpečí, že sa zo zoznamu, ktorý je v Ačku, vytvorí kópia. Tej kópii dáme meno A a s Bčkom sa už toto Ačko nebude ovplyvňovať. Spustím si Python. Opäť si vytvorím zoznam A s číslami 2, 4 a 6 a tento raz do premennej B priradím ten zoznam A pomocou funkcie. Keď si ten zoznam B vytlačím, tak obsahuje presne rovnaké prvky ako Ačko. Ale teraz keď zmením prvok s indexom 1 cez premennú A a priradím tam stovku, tak keď zobrazím zoznam A, tá stovka tam je. Keď si zobrazím zoznam B, tá stovka tam nie je. Tento raz sú tieto dva zoznamy na sebe nezávislé. Rovnako by sme postupovali aj pri slovníku. Vytvorím si slovník, ktorý bude obsahovať nasledovné údaje. Král bude king a clown bude Pennywise. Vytvoríme si ďalší slovník, dáme tomu názov to a nepriradíme to týmto spôsobom, čím by sme získali ten istý slovník, ktorý by mal dve rôzne mená, ale použijeme tu tento raz funkciu dict, čím vytvoríme slovník s rovnakými prvkami, ale tieto dva slovníky budú navzájom nezávislé. Keď v tom slovníku zmeníme index s menom král na reťazec König a dáme si zobraziť ten slovník, vidíme, že v tomto slovníku máme nemecký názov pre kráľa, ale keď si zobrazíme slovník to, tam nám zostáva anglický názov. Teraz sa pozrieme na úlohu 7. Na záver tejto lekcie ešte jedna poznámka. Aj obyčajné textové reťazce sú v podstate zoznamy a dá sa s nimi tak narábať. Keď vykonáte nasledujúce príkazy, vytvorím si reťazec A, do ktorého uložím tento dlhý text. Vynechávam mekčenie a dĺžne a dám si zobraziť rozsah od
indexu 7 až po index 15. Index 7 tam bude patriť, index 15 nie. Tak dostaneme hospodár 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Úloha 8, iba s pomocou premennej A z predložnej ukážky a jej podreťazcov vypíšte čo najviac rôznych slov. Použijeme ten príklad, čo tu je. Tak vypíšeme podreťazec od indexu 7 až po index 9. Čiže to budú indexy 7 a 8 plus od indexov 18, 20. Čiže indexy 18, 19. A plus od indexu 12 po index 10, pričom krok bude minus 1. Takže to budú indexy 12 a 11. Tak význam tohto slovami nie je jasný. No ešte sa vrátim k tomuto poslednému zápisu. Takže pôjdeme od indexu 12 smerom k indexu 10, že použijeme indexy 12, 11. Keď si tie indexy nájdeme, to sa dostaneme sem 12, 11. Takže to bude DO. Vytvoríme si radšej nejaký vlastný príklad. Mohli by sme vytvoriť slovo hora. Hora. Takže z Ačka si zoberieme 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Od 7 po 9, čiže indexy 7, 8. To máme tu ho. A teraz ešte potrebujeme ra. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hra je 14. Takže pôjdeme od 14 smerom ku 12, čiže indexy 14, 13 a krok minus 1. A máme hora. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako vytvoriť kópiu zoznamu a slovníku. Ukázali sme si tiež, že s reťazcami sa pracuje podobne ako so zoznamom.